Krásny deň. Vítam vás na dnešnom mini webinári. Moje meno je Lenka Naďová a som riaditeľkou spoločnosti Faberlic. Ak by vás toto video zaujalo a chceli by ste vyskúšať naše produkty, dole pod videom nájdete link na registráciu zadarmo, ktorou získate minimálne 20% zľavu na naše produkty. Registrácia je bezplatná a ničomu vás nezavezuje. Ak náhodou naše produkty ešte nepoznáte, ale chceli by ste sa dozvedieť viac, pridajte sa na Facebooku do našej recenznej skupiny Faberlic Slovensko recenzie a skúsenosti, kde nájdete množstvo informácií a reálnych skúseností žien, ktoré Faberlic používajú. Dnes by som vám rada predstavila produkty pre lokálnu korekciu vašej pleti. Nevždy je možné vytvoriť ideálny tón pleti iba s použitím tonovacieho krému a obvyklého korektoru. Niekedy je nutné niečo pre riešenie konkrétnych úloh. A taký prostriedok existuje. Sú ním farebné korektory. Ale ako to funguje? Farebné korektory pomáhajú rýchlo dosiahnuť ideálny tón pleti zakryť nedokonalosti alebo dodať oddychnutý vzhľad. Princíp účinku je založený na farebnom kruhu, čo znamená, že opačné farby sa vzájomne neutralizujú. Preto bol každý z korektorov vytvorený pre riešenie konkrétneho problému, čiže vlastne maskovanie konkrétnej nedokonalosti. Pričom každý z nich sa hodí na ľubovoľný otiem pokožky. Korektor číslo 1, nežne rúžový, objednáte pod kódom 6426. Tento korektor neutralizuje modrú farbu, obsahuje perleťové čiastočky odrážajúce svetlo a vizuálne robí pokožku hladšiu. Takisto je ideálny ako podklad pod make-up pretože pomáha zakryť žilky na tvári, keď sú modrej farby, neutralizuje modrý potom pokožky, tiež maskuje stopy únavy, dodáva jas a oddychnutý vzhľad. Robí vrázky menej viditeľnými. Korektor číslo 2 objednáte pod kódom 6427. Levandulový oteň neutralizuje zožltnutie a mdlosť pokožky. Hodí sa na bodovú korekciu aj ako podklad pod make-up. Zamaskuje pigmentové škvrny, pehy alebo aj materské znamienka. Odstraňuje žltý podtón alebo mdlý oteň pokožky. Podsvecuje pokožku a dodáva pleti oddychnutý vzhľad. Zelený korektor číslo 3 objednáte pod kódom 6428. Zelený korektor neutralizuje prebytok červenej farby, maskuje začervenanie a zápaly, zakrýva sieťku žiliek, napríklad okolo nosa a uhry robí menej viditeľnými. A ako ich používať? Pravidlá sú jednoduché. Urči, ktoré nedostatky chceš zakryť a zvol potrebnú farbu korektoru. Nanes prípravky na vyčistenú hydratovanú pokožku, používaj štetec alebo nanášaj končekmi prstov lokálne na nedokonalosti. Rúžový korektor možno použiť v tenkej vrstve na celú tvár ako podklad pod make-up. Potom nezabudni na obvyklý tónovací krém a korektor, a tým pádom je ideálny tón hotový. Všetky naše korektory obsahujú častice, ktoré odrážajú svetlo a robia pokožku vizuálne hladšiu. Navyše komplex Aquaxyl a vitamín E hydratujú a chránia pokožku. Vyber si aj ty svoju farbu pre riešenie konkrétnych problémov pleti. A vzájomne ich kombinuj. Ďakujem vám za pozornosť pri dnešnom mini-webinári. Ak vás naše korektory zaujali, nájdete nás na Facebooku v skupine Faberlik Slovensko Recenzie a Skúsenosti. Teším sa na vás aj na budúce.